mnohých dobrých ľudí. Ale ja by som chcela, ak môžem, poďakovať tým, ktorí nám pomohli finančne, materiálne, alebo teda položili ruku k dielu svojimi vlastnými silami. Sú to teda naši sponzori. Ak dovolíte, tak vás oslovím moji partneri. Sú to moji priatelia a známi dobrovoľníci, ktorí tu strávili naozaj niekoľko hodín a pracovali, maľovali, umývali stále dokola, aby sme mohli naozaj dokončiť toto krásne dielo. A ja by som chcela naozaj všetkým týmto ľuďom z celého srdca, nie len v mojom mene, ale hlavne v mene tých detí, tých ľudí, tých rodín, ktoré tu budú bývať, naozaj poďakovať a popriať vám všetkým, ktorí ste mi povedali vaše áno, pomôžeme, áno, prispiejeme, áno, prídeme, aby ste tú radosť, ktorú ste vtedy urobili mne, aby sa vám mnohonásobne vrátila. Ďakujem.